Prvý zápas medzi Tatranom Prešov a Bojnicami je na programe v sobotu a sledovať ho môžete aj v našom priamom prenose na Športe. Z jedného pohľadu to bude určite historické finále, pretože takéto zloženie sme tu ešte nikdy predtým nemali. Na lavičkách oboch tímov stoja bývalí vynikajúci hádzanári, ktorí spoločne v drese Tatrana Prešov ešte ako hráči oslavovali 4 majstrovské tituly. No a v tejto chvíli ich pozdravujeme Radoslav Antl a Tomáš Mažár. Páni, krásny deň želáme. Dobrý deň, pekný deň. Pekný deň, takisto. No a pristavme sa ešte pri reprezentácii, pretože to je naozaj horúca téma. Otázka pre Tomáša Mažára. Našim hádzanárom sa nepodarilo postúpiť na majstrovstvá sveta. Veľká škoda, alebo jednoducho reálny obraz slovenskej hádzanej aktuálne? Tak určite je to aj reálny obraz, ale samozrejme aj škoda, lebo ja osobne si myslím, že s tým Macedónskom sa dalo odohrať určite lepšie zápasy. Hlavne doma, už keď prehráte doma o 7 gólov, je ťažko na horúcej pôde v Skopje hrať o voľaký úspech alebo o postup. A je to tam nesmierne ťažké. Každý, kto zažil, či hral v Macedónsku, a my sme to tam veľakrát dohrali aj s Tatranom Prešov, či Skopje, takže tá atmosféra je tam neskutočná a tí diváci ženú dopredu svoje mužstvo, ale hovorím, že ja si myslím, že v tom zápase s tým Macedónskom, v tom dvojzápase dalo určite spraviť lepšie výsledky, ale zase nebudeme si klamať, že asi zaslúžene Macedónci postupili. Bol to naozaj priepastný rozdiel. Otázka aj pre Radoslava Antla. Škoda? Veľká škoda, ale treba povedať, že málo kto asi veril, že máme šancu na postup. Ale veril som v tom, že v domácom zápase máme šancu na výhru. To, čo v Macedónsku, čo by sa udialo, keby sme vyhrali o 3, 4, 5 golíkov, to je druhá vec, lebo naozaj sme tam s Jerrym niekoľko raz hrali a vieme, aké tam budú prostredia, čo všetko by nás čakalo. Očakával som možno trošku viacej, ale to je tak asi reálny pohľad na vec. Pán Antl, v hádzanárskom zákulisí sa rozpráva o tom, že by ste mali byť horúcim kandidátom na post reprezentačného trénera. Tak sú tieto informácie založené na realite, alebo je to inak? Horúci kandidát môže byť vtedy, ak mu niekto zavolá a ho osloví. V mojom prípade nikto nevolá, nikto ma neoslovil, takže nie som kandidát. Toľko k tomu. Tak ešte trošku hypotéz. Ja pridám aj váš výrok, ktorý ste povedali pre denník Pravda. Samozrejme, bolo to ešte v minulosti. Reálnejšou metou pre mňa je trénovať národné mužstvo. Pri hádzanej som od malička, poznám hráčov a pomery na Slovensku. Je to teda najvyšší cieľ, aký by som mohol dosiahnuť. Ak by prišla táto ponuka, váhali by ste? Určite áno. Určite by som váhal, pretože myslím, že mám reálny pohľad na slovenskú hádzanú. V akom stave, akom štádiu, kde sa nachádzame na hráčov, ktorí momentálne sú, akej výkonnosti, kde všade hrajú a čo dokážu. Takže nebolo by to také, že keď ma niekto oslovil, že začnem skakať 2 metre do vzduchu. Hej. Naozaj by to bolo na veľké zváženie, či už postaviť si realizačný tím, čo je prvá ťažká otázka. A hovorím, budem sa tým zaoberať vtedy keď to príde, ale zatiaľ ma nikto neoslovil, takže nemám nejaký dôvod sa tým zaujímať. Ďakujeme za túto odpoveď. Poďme aj trošku všeobecne. Obaja ste ľudia, ktorí majú čo povedať do slovenskej hádzanej. Zažili ste obaja tie najväčšie úspechy slovenskej mužskej hádzanej v ére samostatnosti. Tomáš Mažár, čo by pomohlo našej mužskej reprezentácii? Tak, ako sme videli, potrebujeme určite strelecké spojky, 2-metrové klasické, ktoré nám fakt dosť chýbajú a ťažko sa presadzujeme z diaľky. Hráme väčšinou všetko 1 na 1, ale hovorím, tam tých problémov asi viacej a preto to nechcem ani rozpitvávať, ale ja verím, že kadeti, predkadeti, teraz sú tam výborní chlapci, aj urastení chlapci a my potrebujeme čas, my potrebujeme určite ešte, ideálne by som najradšej povedal pár rokov, aby sme sa zase dostali na tie mety, kde predtým a my určite potrebujeme, aby títo chlapci hrávali čo najlepších ligách. Všetci vieme, že z čias, keď sme my reprezentovali tá Extraliga, alebo predtým Hilka, bola kvalitná súťaž, kde boli všetci profíci a trénovala sa úplne nejako inak a za ďalšie aj tá
Hilka a potom ďalšie extraligové ročníky boli fakt silné a či už v Hilke, Karvina alebo v Dukle hrávali takí hráči ako Jicha, Bruna, Galia, Račenko a tak ďalej. U nás na Slovensku veľa reprezentantov ešte a tým sa chalani potom dostali do výborných klubov po Európe a samozrejme to bolo vidieť, že tá kvalita sa získava aj v tých ťažkých ligách a hovorím, že aj zo Slovenskej extraligy bolo veľa výborných hráčov, ale my potrebujeme skvalitniť určite našu extraligu a potrebujeme s tou mládežou, potrebujeme určite veľa viacej robiť s mládežou. Tí chlapci potrebujú mať konkurenciu a takže to je asi také rýchle zhodnotenie. Chce Radoslav Antl niečo doplniť? Jerry povedal to veľmi pekne, ja by som naozaj je to téma na strašne dlho, minimálne hodinku, dve, čo všetko by sme potrebovali, čo nám chýba, ale také základné aspekty by som vymenoval aspoň bojovnosť, nasadenie, nejaká národná hrdosť, to, že človek vôbec tam je, už tieto aspekty mi chýba, lebo tí chlapci niekedy bolo sa veľmi ťažko dostať do prezentácií a teraz, kto má trošku lepšiu formu, nehovoríme, že európsku, ale jednoducho tam patrí, lebo ten výber nie je taký, ako by mal byť. Reprezentačnú otázku budeme určite sledovať. Poďme ale na finále našej extraligy, na ktoré sa veľmi tešíme. Budete stať proti sebe. Takúto situáciu ste ešte nikdy nezažili. Tomáš Mažar, historická chvíľa pre Bojnice, ktoré sa prvýkrát prebojovali do finále. Čo sa momentálne vo vašom vnútri odohráva? Tak už je to týždeň po, ale samozrejme, že tie momenty po tom poslednom výzde alebo s Povalskou Bystricou ten zápas, tak bolo to emotívne. Už len to preto to bolo veľmi emotívne, bo tam bola plná takmer hala Prejická a bolo to zadozučinenie celého klubu, všetkých ľudí okolo, čo robia pre Bojnickú hádzanú, partnerov a samozrejme aj chalanov. Nechali sme tam úplne všetko, takže my sme veľmi radi, že sme dosiahli tento ďalší milník a robíme všetko preto, aby sme boli Tatranom Prešov dôstojným superom. Pre Prešov je samozrejme finále samozrejmosťou. Tatran môže získať jubilejný 20. titul. Otázka pre Radoslava Antla. Je toto finále špecifické? Pretože ja si pamätám, ako sme sa rozprávali takto pred rokom, keď ste si na začiatku sezóny vy neskladali ten tím. A teraz prišlo finále s tímom, ktorý ste si vyskladali kompletne vy sám. Tak je to špeciálne? No tak špeciálne, každé finále je špeciálne. Každé finále má svoju váhu. Vieme, kto je favorit a to musíme potvrdiť aj na ihrisku. To, ako som si skladal tým, alebo ako sme si skladali tým, to je jednoducho, myslím, že aj vidno túto sezónu, pretože hráme celkom slušne. Aj systémovo, aj chlapci sú poskladaní tak po kondičnej stránke, po typologickej, aby to všetko sedelo a myslím, že tohto roku naozaj môže byť aj diváci, aj šéf, aj my sami vlastne spokojní, ako to vyzerá, ako hráme, ako rýchlo, akým systémom, takže zatiaľ spokojnosť. Vy prechádzate súťažou naozaj ako nôž maslom, bez jediného zaváhania. Ako dokážete namotivovať tých hráčov, aby hrali na najvyššej úrovni aj proti súperom, ktorí nedosahujú jednoducho tú úroveň? Musím povedať, že to je veľmi ťažké niekedy. Keď sa chlapcom chce, tak nie je problém, ale na sa proti tým slabším superom je naozaj veľmi ťažké namotivovať ten celý tréningový proces, aby mali nejakú koncentráciu. Niekedy aj nevyžadujem, že by to mal na 100%, pretože to nedá sa aj. Ale ja som taký typ, že aj na tréningu, aj v zápasoch by som chcel, aby trénovali na 100%. Chlapci sú z toho vedomí a preto niekedy aj sa pohádame trošku. Máte nejaké vnútorné mety? Hovoríte im pred zápasom, čo musia dosiahnuť, koľko gólov maximálne inkasovať, koľko gólov minimálne dať alebo niečo podobné? To bolo v minulosti. Tréneri, keď ja som ešte hral, nám dali také rôzne mety. Nespomínam si, ale myslím, že iba raz som dal túto sezónu takú metu a to myslím, že bol posledný zápas modré, lebo ani fakt nepamätám presne, čo tam bolo. Ale nezvyknem dávať takéto mety. Chlapci vedia, za čo hrajú, majú svoju česť, hrdosť, hrajú za Tatran, majú svoje peniaze, prémie, za ktoré hrajú, takže oni presne vedia, za čo hrajú a čo by ich to všetko stalo.
ak by to pustili, prehrali nejakým slabším superom. Tomáš Mažar určite vie, aký gigant proti Bojniciam vo finále stojí. 5 zápasov v aktuálnej sezóne, 5 prehier a boli medzi nimi aj poriadne vysoké prehry. Tak bude finále iné? Ako hrať s Prešovom? Tak ja verím, že budú iné. A tak, jak Rado spomínal, proste sú to posledné zápasy sezóny a tu chalani musia ukázať hlavne to srdiečko a tú bojovnosť. A to, že nám aký zápas proti Prešovu nevyšiel, naopak minulú sezónu na nás vyšli 2 výborné, že sme v poslednej sekunde prehrali, teda remizovali v Prešove a skoro sme vyhrali už u nich, potom sme ich doma porazili, áno, potom tam prišla trénerská výmena. Takže na toto si chalani musia spomenúť, že dá sa hrať s každým a my urobíme maximálne, ale hovorím, tam musí byť úplne niečo iné, tam musí byť nasadenie totálne od prvej minúty do poslednej a myslím, že my tých chalanov a bojovníkov máme a myslím, že aj tú kvalitu. Samozrejme, Prešov favorit je, ale musíte sa tam pobiť o každú loptu, hodiť sa po lopte a ísť do tej šance, že nepodceniť absolútne nič. Takže toto je jedna z tých mála možností, ako sa vyrovnať Prešovu. Nechať tam to srdiečko a ísť do poslednej minúty bojovať. Pán tréner, ostávame pri vás. Neprežili si Bojnice už ten taký emočný vrchol? Predsa len tá semifinálová séria proti Považskej Bystrici bola skvelá a prežili ste tú historickú radosť. Áno, veľa ľudí sa na to pýta, že či to už teraz bude o ničom inom, že každý tak bere, že postupilo sa do finále a máme istú striebornú medailu. Určite ten emočný vrchol tam bol, ale prečo nezažiť ešte druhý emočný vrchol? Pani, poďme aj do histórie, pretože my sme už spomínali tie 4 majstrovské tituly, ktoré ste oslavovali spolu v drese Tatrana Prešov. Tak aké to boli chvíle, aká to bola doba? My máme pripravené aj archívne zábery, góly jedného či druhého. Rado Antl, aký hráč bol Tomáš Mažar? Dá sa povedať, že veľmi dobrý. Veľmi dobrý v útoku, nadpriemerný. A v obrane, keď sa tam vyskytol náhodou, tak odovzdal maximum. Ale Jerry vie, že je môj dlhoročný obrovský kamarát. Človek, ktorý si ho vážim, ktorý pre Slovenskú hádzanú strašne veľa spravil. Aj robí momentálne. Takže dá sa povedať, na Jerryho aj nedám dopustiť a jednoducho si vážim toho človeka. Poznám jeho celú rodinu. On pozná moju, takže naozaj som rád, že ho môžem osloviť alebo mu vravieť, že je môj priateľ, kamarát. Tomáš Mažar, Rado Antl bol lídrom, nielen gólovým. A slova na jeho adresu. Každý to pozná Rada, alebo verejnosť vie, aký Rado hráč bol. Je to slovenská žijúca legenda slovenskej hádze, takže ja môžem len spomenúť, že proste mi sa s ním fantasticky hralo. Málo kto by povedal, ja som mal s ním aj výbornú spoluprácu ako krídlo pivot a veľakrát som hovoril, že ide po mne, lezie po mojom chrbte, lebo ja som veľa sedmičiek robil, takže potom dával veľa gólov. Ale fantázia, my sme tam boli výborná partia v Prešove, takže tam bolo veľa reprezentantov, veľa výborných hráčov, takže to kabína fungovala, my sme patrili medzi už tých takých lídrov, aj trošku starších, nazvime to. Takže spolupráca, takisto ako Rado povedal, my sme výborní kamaráti a poznáme sa veľmi dobre, takže o toto bude trošku špecifickejšie to finále pre nás. Otázka pre Rada Antla. Aké teda bude to aktuálne finále? Počítam, že bude vyrovnané, bude bojovné, bude plné nasadenia a očakávam naozaj ťažké zápasy. Najväčší problém vidím v tom, že vlastne sme nemali týždne nejakú hernú prax, nemali sme herný zápas. Bola reprezentácia, kde sme mali 8 hráčov preč, nedalo sa trénovať. Ostali nám tu 8-9 hráčov nám tu ostalo, takže aká kvalita bude, ťažko predpokladať, lebo nastaviť mužstvo na niekoľko vrcholov sezóny, či to je pohár, či to je každý jeden zápas. A naozaj táto prestávka nespravila, myslím, ani Bojniciam, ani nám dobre, čo sa týka nejakej kvality herného prejavu a všetkého toho.
My však veríme, že to bude atraktívna finálová séria. Celú ju môžete sledovať v priamych prenosoch na obrazovkách športu. Radoslav Antl a Tomáš Mažár. Páni, držíme palce a ďakujeme, že ste boli súčasťou Športových ozvien. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. No a my v téme hádzaná pokračujeme a v tejto chvíli už vítam v našom štúdiu Andreja Petra, ktorý si zahra finále a aj baráž o Extraligu. Andy, pekný deň. Pekný deň, prajem. Tak okrem toho ešte trénujete v Dunajskej Strede mládež, baráž teda s Dunajskou Stredou a finále s Bojnicami. Máte civilné zamestnanie a stíhate ešte aj návštevu v našom štúdiu. Tak ako sa to všetko dá zvládnuť? Je to celé o chcení a nastavení si týchto záležitostí. Manželka samozrejme je chápajúca a veľmi mi v tomto pomáha, čiže bez manželky alebo rodiny by sme to nejak nezvládli. Poďme sa spoločne pozrieť na jeden moment, ktorý sa zrodil po postupe Bojníc do finále. Toto je ten moment pred viac ako 1700 fanúšikmi. Takáto bola vaša radosť a keď sa na to pozrieme detailne, tak vy máte slzy v očiach. Ako je možné, že to takto prežíva hráč ako vy, ktorý zažil v tej hádzanej už naozaj obrovské úspechy, možno väčšie, aké sme túto sledovali? Tak Bojnice jednoducho mi nejak prirástli ľudsky ku srdcu. Je tam partia ľudí, ktorí to robí oduševnenie, robia to nie kvôli vlastným ziskom, robia to kvôli tomu jednoducho, aby ten šport fungoval. A keď som tam prestúpil prvýkrát, alebo keď som prvýkrát prišiel do Bojníc, tak sme tam mali nejakých 300-400 ľudí. A teraz, keď človek si to tak spätne zobere, že vtedy Považská Bystrica nám dávala o 10-15 gólov. Teraz sme v podstate Považskú Bystricu vyradili v 5. domácom zápase, kde sa nám podarilo prilákať vyše 1700 ľudí do hľadiska, čo je niečo nádherné, čo je niečo neuveriteľné a je to také zadozučinenie nám všetkým, či už hráčom alebo ľuďom v klube, ktorí sa starajú o nás. Čo rozhodlo tú semifinálovú sériu? Tá bola naozaj veľmi vyrovnaná, dramatická, aj atraktívna z pohľadu divákov. Tak ja si myslím, že domáce prostredie v prvých 2 zápasoch to nehralo rolu, lebo Bojnice vyhrali tam, Považská zase u nás. Bolo to asi o tom väčšom nasadení, o tom väčšom chcení. No a ako vidíte aj teraz sú tam 2 cez 40-ročných chlapci, ktorí možno ich to je posledná sezóna, ktorí jednoducho chceli pomôcť, chceli tým mladým chlapcom ukázať, že tu dokážu všetci spolu. Vy máte skúsenosti aj zo zahraničia. Ako pracovať s tými divákmi, aby mali záujem o hádzanú? Vy ste spomínali, aký nárast fanúšikov prišiel. Musíme skonštatovať, že fanúšikovia vás milujú. A ako náhle vybehnete na tú palubovku, tak je reakcia z publika evidentná. Tak snažím sa interagovať s tým obecenstvom, či je to počas prestávok alebo počas zápasu, keď sa podarí nejaký blok alebo nedaj Bože dám gól v tom útoku. Si to náramne užívam, stále hovorím, už mám cez 40 rokov, človek nevie, kedy to príde, či zranenie, alebo jednoducho poviem, že bolo dosť a snažím sa to užívať si každú 1 sekundu. A samozrejme máme perfektný marketing, ktorý dennodenne dávkuje tým našim followerom nejaké informácie, nejaké videjka, nejaké zážitky a myslím si, že jednoducho toto je cesta, ako prilákať tých mladých do haly. Okrem toho finále by sme vás mali vidieť aj v baráži s Dunajskou Stredou v dvojzápase proti Topolčanom. Áno. Tak ako je to naplánované? Budete stíhať všetky zápasy, alebo to v tejto chvíli ešte nie je jasné? Tak teoreticky, bavíme sa v teoretickej rovine, že v sobotu sa hrá v Prešove, 5 hodín cesta tam, odohrať zápas, 5 hodín cesta domov, prídem v noci, trošku sa vyspím, povenujem sa doma rodine a v nedeľu je zápas barážový proti Topolčanom v Dunajskej Strede. Takto je to naplánované v mojej hlave, ale myslím si, že veľmi to asi neprejde u trénera Poganio. Takže ten stredajší zápas určite som v Bojniciach a potom sa uvidí, čo ďalej. Zrejme vaša úloha v Dunajskej Strede je trošku iná ako v Bojniciach, pretože v Bojniciach si v úvodzovkách užívate tú obranu. My sme videli veľa tých obranných zákrokov. V Dunajskej Strede zdá sa, že vás púšťajú aj do útoku. Je to tak? Áno, tam mám za odmenu 60 minút, ale nie. Tam hrám aj útok, aj obrana. Samozrejme, tiež je to mladý mančak, ktorý sa potrebuje učiť. Nehovorím, že som profesor a zjedol som hádzanú, ale snažím sa chlapcom vysvetľovať, kde sa dá ešte zlepšiť, kde naopak zase treba obrať. Chlapci sú šikovní, učenliví, no
aj tam som tam najstarší hráč, takže mám im čo povedať, či už je to v šatni alebo na ihrisku. Takže sú to také zmiešané pozície. 11 tímov v prvej lige a vy ste tú ligu vyhrali o jeden jediný gól pred Trebišovom. Rovnaký počet bodov, avšak o gól lepší vo vzájomnom skóre. Tak zdá sa, že to bolo poriadne emotívne a dramatické aj tam. Áno, my sme prehrali sme ten zápas v Trebišove o 2 góly a potom sme vybuchli v Považskej Bystrici, čiže s tým sme vôbec nerátali a vlastne Trebišov nám pomohol tým, že zase prehrali v Malackách, čiže tam sme sa bodovo nejak dotiahli. No len potom sme hrali v podstate celú polsezónu s nožíkom na krku, že nemohli sme si dovoliť už niekde zakopnúť. Preto ten stres a jednoducho pracovať s tým bolo o trošku ťažšie, ako to bolo sezónu predtým, keď sme si jednoducho preplávali tou ligou. Ale no, zvládli sme to, ten gól, ktorý sme potrebovali, sme doma vyhrali a teraz je to už, dá sa povedať, len v našich rukách, ako sa s tým vysporiadame. Štvrtýkrát za sebou postúpila Dunajská Streda do baráže o Extraligu. Zatiaľ sa jej tú príslušnosť medzi elitou nepodarilo vybojovať, avšak zákulisné informácie hovoria, že je aktuálne najväčšia šanca dostať sa medzi extraligistov. Tak ako to je? Tak treba uznať, my sme stále prvoligový mančaft s 3 tréningami týždenne. Máme tam študentov zamestnaných, Topolčany jednoducho sú v extralíge. Trénujú viackrát, sú tam mladí, šikovní chlapci. Snažili sme sa vystúžiť ten mančaft Dunajskej, ako sa len dalo. Samozrejme, nemáme neobmedzené finančné možnosti, takže v rámci toho, čo sme si mohli dovoliť, sme sa snažili aj zohnať. Nehovorím, že by sme mali nejaké extrémne veľké šance, ale v porovnaní tých minulých rokov, keď sme hrali proti Modrej, ktorí sú niekoľko rokov pokope, sú to mladí behaví chlapci a teraz Topolčany, ktorým aj odišiel Braňo Cigáň a mali tam nejaké iné odchody, tak šancu cítim, ale samozrejme favoritom tejto baráže sú Topolčany. No a späť k finále. Aké bude? My sme už videli rozhovor 2 bývalých spoluhráčov, ktorí aktuálne vedú, či už Tatran Prešov alebo HK Bojnice. Vy ste s nimi takisto zažili veľmi veľa a vy budete ešte v tejto chvíli na palubovke. Aké to bude? Pretože nemôžeme si klamať. Prešov jednoducho dominuje aj našej súťaži. Máte šancu potrapiť ho? Prešov je favorit, jednoducho to je už dané dávno. A my sme sa tam prebojovali cez Považskú Bystricu tým, že sme viacej chceli. Myslím si, že môžeme prekvapiť v jednom domácom zápase, ale jednoducho Prešov je pojem, ktorý jednoducho, keď porazíte raz za sezónu, je to veľa. Hej. Nemôžeme teraz povedať, že ideme tam po víťazstvo alebo nejaké veľkohubé výroky. Jednoducho my sa budeme snažiť hrať to, čo vieme. Samozrejme sme bez tlaku, bez nejakých emócií, že musíme to zvládnuť, ako sme hovorili už predtým. To druhé miesto historické už máme isté, ale to neznamená, že sa tam ideme len povoziť na výlet a dať si hodok na pumpe. Takže ideme zabojovať, budeme sa snažiť im to čo najviac znepríjemniť, ale jednoducho kocky sú hodené. Hovorí Andrej Petrov. Ďakujem za návštevu v štúdiu. Ja ďakujem.